No tak, čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu. Dneska si zahrám po prvýkrát Blitz Royale. No tak nezabudnite do like a odber a poďme sa pustiť do hry. OK ľudia, som späť a vyzerá to ako reload mapa a tu Leap Medaillon. Ja idem padať do Pleasant Park a je to docela malá lokácia podľa mňa. OK, ja mám tu Firebending, super schopnosť a hneď tu mám epickú čestku, takže paráda. Nice. Počkaj, ja si vlastne ani nepamätám, čo to robí. Aha, dobre. Už mi to dačo hovorí, ale uvidíme. Ešte sa kúsok nalúčim a môžem ísť fajtiť. A tu sú podobné zbrania, ako máme v tomto Battle Royale. Aha, už si to pamätám. Dobrá, nice. Dead, typek, mal broku, nemal, mal. Takže nice. Takto si to prehodíme a zoberieme si healy. A už si myslím, že má parádny loot, okrem tej broky. Pretože túto dvojnábojovú nemám rád, ale to aj tak nevadí, pretože aspoň dáku mám. Nice, máme tu Slurp Juice a level up Blitz Royale. Dobre, mám dáky druhý level a Combat Acrobat Boon. To neviem, čo robí. Dobre, vidím tu hneď typka. Aha, to sú zero buildy. Dobre ľudia, nevadí, poďme sa pustiť do ďalšej hry. Dobre ľudia, som späť, máme tu Night Rose Medaillon a znova to je tento oheň, ako tá mytická super schopnosť. To, čo sme mali minulú hru. A poď, typeček. Idem na ňo, lebo chcem hneď kill. Poď, hello. A ja som si iba teraz uvedomil, minulú hru, keď som zomrel, že sú to proste zero buildy. Ja som si celú dobu myslel, že sú to buildy a keď ma začal pušovať ten typek, tak som si úplne uvedomil, že som v Kelly, pretože sú to zero buildy. A no čo už. Ja som hráč, ktorý vie hrať iba buildy proste. A zero buildy vôbec neviem hrať. Preto som u nich taký slabý, ako môžete vidieť. A je tu docela málo hráčov. Zabil som jedného typka, už tu je iba normálne 27 ľudí. Dobre. NPCčko GG. A tam je ďalší. Dobre, ja som túto hru neviem úplne krivý. Ale nice, máme tu zbranie z tejto chapter. Takže na tie budem celkom zvyknutý. Aj toto AR-ko máme z tejto sezóny. Či teda z chapter. A počujem tu ďalšie kroky. Oj. Typek chill. Don't problem. Chilluj. No poď. Pi. Sliepočka, poď sa. No, utekaj. Aj, to není na moment. Kámo, čo je so mnou, neviem sa hýbať. A ľudia, chcel by som sa vám prepáčiť, že tak dlhšie nevychádzali videá. Bolo to kvôli škole, pretože bol koniec školy a proste písali sme veľa písomiek, skúšalo sa a tak a potreboval som si opraviť nejaké predmety. To je taký zlatý rift. Aha, to je normálny rift, len je zlatej ako keby farbe. A nie, tu máme typečka. Takže ideme ho zabiť. No, to nie je typeček, ale NPCčko. A
A to nevadí. Nice, exotická pampa. Takže to sa mi ľúbi. A musí mi z tohto padnúť pištoľka alebo SMGčko. No a čo si vypýtam, to mám, takže paráda. Tak, mám hotový loadout a už sú iba 2 ľudia proti mne. Ja som tretí, takže hádam sa mi podarí dať win. A tieto hry sú mega krátke podľa mňa, pretože už iba 3 ľudia. V normálnej hre by bolo aspoň ešte 20-30 ľudí, si myslím. A tu proste iba tak málo. Chcel som ísť po čestku, ale nejdem. Dobre, tam vidím. Tam vidím typka. Takže idem ho fajtiť. Tu bude. Kde je? Ale on tu skákal. Kde je? Kámo, máme tu nové airdropy. Také čiernej farby. Takže rýchlo si idem po ňoho. Koľko uberá zóna? Po 5. Počkaj, mám tu medailón. A rýchlo bežím do zóny. Nice, ja už mám druhý medailón. Nice. A proti mne už posledný typek. A je práve predo mnou. Dobrá, toto je napínavé. Co? Nevadí, to som zle zahral. Nevadí ľudia, nezabudnite mi dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.